Do dnešného dňa pribudlo na Slovensku 68 ľudí pozitívne testovaných na koronavírus. Celkovo ich je 3424. Vyplýva to z informácií Národného centra zdravotníckych informácií. V Bardejove aktuálne k dnešnému dňu je celkovo evidovaných 26 pozitívnych prípadov, i keď mapa covidu pre náš okres uvádza iné číslo. Preto, lebo tie tri prípady sa vysvetľujú, že boli omylom posudzované ako pozitívne, respektíve neboli z nášho okresu. Takže platí tá štatistika, ktorú máme my v našom okrese. Po dlhšej časovej pauze pribudli v Bardejovskom okrese 4 prípady. Bola to absolventka poľnohospodárskej školy, ktorá bola na praxi v Čechách, ktorá pre istotu sa dala vyšetriť a bola naozaj pozitívna. Potom boli dva prípady také, čo boli v Chorvátsku na dovolenke, manželia už v strednom veku, a prišli a boli pozitívni. A takisto máme súvislosti s epidémiou v Bratislave, v tej policajnej škole. Máme tiež jeden prípad pozitívny. Štvrtou pozitívnou je pani, ktorá sa nakazila na Slovensku. Preto chcel by som upozorniť, že aj keď Slovensko je akože bezpečná krajina, ale treba dávať pozor skutočne na hromadné podujatia. Táto pacientka navštívila kúpalisko v Podhajskej, kde viac ako jednu tretinu tvoria klienti z Čech. My neberieme to, že je to komunitné ochorenie, ale pravdepodobne sa nakazil od niekoho pozitívneho, ktorý prišiel z Čech. Priebeh ochorenia je v dvoch prípadoch ľahký. Dva prípady, hlavne čo máme u starších, majú priebeh dosť závažný, majú tam, hlavne v jednom prípade boli vysoké teploty, bol tam ako taká dušnosť. Všetky prípady v našom okrese majú pozitívnu cestovateľskú anamnézu, ako zdôrazňuje Julius Biňovský, aj z relatívne menej nebezpečných krajín. Tento problém, ako ja vysvetľujem vždy, vidíme v dvoch rovinách. Jeden je legislatívno-právny, nebude nikto postihovaný, keď nepôjde na karanténu, keď sa nedá vyšetriť, ale druhá problematika, závažnejšia, je zdravotnícka, epidemiologická, a v tomto prípade, kto príde treba Prahy, kto príde z Moravy, zo Slieska, tam je o mnoho horšia situácia, ako je u nás, tak tam vyloženie, ja tam apelujem, aby sa skutočne dali vyšetriť. Klient sa aj sám sa môže vyšetriť cez tú známu adresu www.corona.gov.sk. Rýchlotesty podľa doktora Zbiňovského sú len orientačné. Pri pozitívnom rýchloteste ešte by som odporučoval PCR vyšetrenie. Rýchlotesty, musíme povedať, nie všetky sú 100%. Nič nie je 100%, samozrejme, ani tie vyšetrené genetické, ale už sú o mnoho presnejšie. Na mieste je teda zvýšená opatrnosť. Pri hromadných akciách a nepodceňovať.